Takže nazdar ľudia, ja som Jimbux a tu som mnou Patrix, sadni si poradne. Tak a vítajte pri našom druhom challenge, ktorý bude Chubby Bunny. Starý známy Chubby Bunny challenge. Potom v prvom, čo bol taký, že ja som mal 4, on to vygrcol, on mal 3 či koľko. Ty si mal 5 a 4. No, tak my si dali taký troška chutnejší. No, máme tu pripravené grcátko Marilyn Monroe. Je to Marilyn Monroe. Asi. Klasické. Chubby Bunny. Marshmallow. Jojo. Jojo, asi. Marshmallow, počkajte, ukážem. Jojo. Jojo, marshmallow. Dobre. Takže ideme na to, Patrix ide ako obvykle prvý. Chubby Bunny. No, to si naozaj spravím. Chubby Bunny. Chubby Bunny. Chubby Bunny. Nemôžeš to hryzť ináč, vieš o tom. Ďakujem, vidím. Chubby Bunny. Koš! Chubby Bunny. Chubby Bunny. No, táto niekto? Ja keď to budem dúšala, no tak. Chubby Bunny. Chubby Bunny. Ja tá. Chubby Bunny. Chubby Bunny. Chubby Bunny. Chubby Bunny. Chubby Bunny. Chubby Bunny. Osem. Grcni. Ty máš 8 či 9? 8. Videla sa ti hlava zasekne v tom, čo robiť. Aký šišek mu trčí zuby. Takže ty si mal 8 tiež? Hej, Takže dneska... som mal 9, ale som nepovedal Chubby Bunny. Hej, takže dneska vyhlasujeme remízu. Píšte nám do komentárov ďalší challenge. Hej, chceli by sme čo ešte prvá natočiť, tak nám napíšte čo. Aký challenge jeden už máme naplánovaný, ale čakáme, kým sa ukáže zima. Tak, čakáme, kým nám troška nasneží. Blízko nás, 20 km je už sneh. Hej. No. Bystrici už sneh? Áno. Aj na Sliači. Hej, veľa. Toľko to. Ale vieš, až čo budem v blate, tam mágať. No nič. Tak. V Liptovskom Mikuláši. To budem trvať do Liptovského Mikuláša, no. A zajtra už by mohlo snežiť. Konečne tu. No, takže čakáme, kým nám napadne aspoň 10 cm snehu, 20. 15 a vyváľame sa v ňom ako Sračky. debili. No, v tomto challenge očakávam, čo budeme robiť, takže prehrám, pretože ja mám slabú výdrž snehu. Patrik, my sa roztrasli ešte ani von nevidíme, no. Takže, ak sa vám toto video páčilo, dajte like, odber
Tak sa nebá čo dislike, napíšte, čo máme zlepšiť. A píšte nám ďalší challenge, čo nám celý ty debil. No. Nie, to bol Tak. tento. A Uvidíme uvidíme sa pri ďalšom videu. Čaute. Čaute.